to. Doprava, doľava. Pomaly ma prenášaš boky a bahu. Pozor, ucho k rameni, pravá strana. Poď cez pološpičky, zapoj ešte viacej boky. A pozor, poloblúčky zľava doprava. A zľava doprava späť. A druhá strana. A naposledy, a poď ramena. Nádych a jemne výdych. Nádych, ramena kúpšem, výdych. A naposledy a ramenka dozadu. Nádych, jemne dozadu. Obrácenie, dozadu, dopredu. A pozor, hrudník. A dopredu, dozadu. Hop. A ešte nádych, výdych. Jemne v kolenách, strana, pravá. Hrudník. Brúško stiahnuté, dole v kolenách. Pozor, štvorec, pravá. Hop. Pravá, predok, ľava, zádu. Hop. Budeme striedať strany. Zľava doprava. Brúško stiahnuté si stále v kolenách. Pozor, kolečka sprava doľava. 2, 3 a striedaš strany. 7 a pomaly. Hop, prenášaš váhu, voľný pohyb. Keby ťa nikto vytiahol zo zadu, za rameno. Poriadne, brúško stále stiahnuté. Prenášaš váhy, jemne zapoj boky. Pretože... A ideme pánva. Strana, pravá, ľava. 5, 6, 7, ešte. Hop, poriadne. Poď nižšie. Dopredu, zádu. Hop. Pritiahni to, pritiahni. Hop. Poveduš to, poriadne. Štvorec. Pánva, sprava. Pozri, poriadne sa uži. Spadni do toho. A pozor, striedam strany, ľava. Hop. Prava, hop. Pritiahni, prava, dozadu. A pôjdeme. Oblúčky, pánvo, sprava doľava. Poriadne sa uži, stiahni brúško. Poď ku nej nižšie. A striedaš. A len pánva, hrudník je stále neaktívny. A pozor, party. Hop. Zapoj hrudník, zapoj pánvu, len sa uvoľni. Zapoj ramena. Daj si trošku party. Poďte chalani.